Uni. Allez. Uni. No, chlapci, výborne. Vyrovnať. Priamohľad. Vyrovnať. Priamohľad. Vyrovnať. Priamohľad. Vyrovnať. Priamohľad. Levo, takovej mobil mám, jo, neváha, mobil. Zase si prišiel žalovať. Neo. Dobre. Íď tam. Môžeš ísť, Neo. Ticho, chlapci. Ticho. Nesmejte sa. Neprovokujte ho. Nebuďte takí istí, jak on. Všetci vieme, aký je. No, takže chlapci, v sobotu sa ide na výlet do Himalají. Takže kto by mal záujem, nech si zoberie obuv do dažďa, do snehu, do piesku, do vody. Nech si zoberie potapačskú výstroj, skialpinistickú výstroj, horolezeckú výstroj. A samozrejme overall na paragliding. Ešte samozrejme plavky. No takže kto by chcel, o 6:30 pri požiarníkoch ide autobus rovno do Nepálu cez Renčišov. Takže kto by chcel? Aby som išiel, ja mám v sobotu ping-pong za sebou. Ty tam furt co máš. Koľko to stojí? Na cene nezáleží. Potom sa vyúčtujeme. Dobre, chlapci, takže kto by chcel? Dobre. Na Facebooku sa dohodneme, máte môj profil. Dobre. Takže máme 5 minút do konca hodiny, takže ideme do divočiny. Chlapci, pozor! Chlapci, nazdar! Chlapci, nazdar! Rozchod! Nie, naspäť, ľavou nohou. Pozor! Rozchod! Kurník, nie! Som učil aj postihnuté deti a lepšie vedia ako vy. Ľavou nohou. Chlapci, pozor! Rozchod!